Vaše excelencie, dámy a páni, milí kolegovia. Pred 20 rokmi sa začal príbeh, ktorý sme korunovali úspechom. Slovenský príbeh bol špecifickejší o to viac, že popri bolestivom, ale nevyhnutnom procese transformácie, popri demokratizácii, sme museli súčasne budovať našu štátnosť. Nielen vďaka výsledkom, ktoré sme dosiahli, ale tiež vďaka spôsobu, akým sme ich dosiahli, a mám na mysli tak rozdelenie Československa, ako aj masívne reformy, ktoré sme podstúpili prakticky vo všetkých oblastiach života, je dnes Slovensko považované za spoľahlivého, dôveryhodného a čitateľného partnera. Znie to ako klišé, ale za týmto konštatovaním sa skrýva naozaj obrovské množstvo práce. Tradícia má v každej oblasti ľudskej činnosti svoj význam, tým skôr v diplomácii. V tomto sme skutočne pred 20 rokmi nemali šancu porovnávať sa s tradičnými diplomáciami. Našim najväčším kapitálom však boli a zostávajú kvalifikovaní a pre dosiahnutie cieľa zapálení ľudia, ktorí dokázali, že hlas krajiny, jej vplyv a renomé sa neodvíja mechanicky od veľkosti alebo od veku krajiny. Ako si všetci dobre pamätáme, proces formovania zahraničnej služby sprevádzali viaceré výzvy. Na začiatku to bola výzva sklbiť do jedného tímu kariérnych diplomatov z bývalého federálneho Československého ministerstva zahraničných vecí, pracovníkov vtedajšieho ministerstva medzinárodných vzťahov Slovenskej republiky, odborníkov prichádzajúcich z akademickej sféry, hospodárskej praxe či absolventov vysokých škôl. Ďalšou výzvou bolo budovanie profesionálneho rezortu a snaha zabrániť spolitizovaniu diplomácie. Našťastie, nebol to strategický zámer, ale vyvinula sa z toho dobrá a šťastná tradícia. 15 z tých 20 rokov bol na čele rezortu kariérny diplomat. A tým pádom vedenia tým ministerstva zahraničných vecí mal primárne na zreteli záujmy štátu. Snažil sa udržať strategické smerovanie Slovenskej republiky aj vtedy, keď vnútropolitický vývoj či iné okolnosti neboli naklonené naplňaniu zahranično-politických cieľov. Ako sa hovorí, každá výzva je zároveň príležitosťou. Tie vtedajšie veľmi špecifické okolnosti si vynútili aj to, že množstvo mladých ľudí prevzalo veľmi dôležité zodpovedné úlohy v našej diplomácii doma aj v zahraničí. Mnohí z nich sa tejto šance chopili a dnes sú piliermi domácej, slovenskej, ale aj medzinárodnej diplomácie. Veľkým testom schopnosti našej diplomácie bol prístupový proces do Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. No a keď sme integračné ciele dosiahli, objavila sa nová úloha zvládnuť prechod od adaptačnej logiky, pre ktorú bolo charakteristické naše prispôsobovanie sa existujúcim pravidlám a mechanizmom týchto integračných zoskupení, k niečomu, čo by som nazval formujúci prístup. To znamená naša aktívna participácia na tvorbe rozhodnutí Európskej únie a Severoatlantickej aliancie, na formovanie ich agendy, naše využívanie členstva v týchto zoskupeniach na presadzovanie našich štátnych záujmov a takisto zaujímanie stanovisk otázkam, ktoré dovtedy neboli v centre našej pozornosti. Dámy a páni, bez falošnej skromnosti možno povedať, že Slovenská zahraničná služba patrí medzi tie komponenty našej štátnosti, na ktoré môže byť naša krajina právom hrdá. O pozoruhodnej kapacite Slovenskej zahraničnej služby svedčí aj to, že za relatívne krátku dobu vychovala viacerých vysoko uznávaných profesionálov, ktorí zastávajú významné riadiace pozície v medzinárodných štruktúrach. Mená ako Eduard Kukan, Jan Kubiš, Peter Tomka, Maroš Ševčovič, Miroslav Jenča, ale i ďalší sú dnes v medzinárodnej politike a diplomácii uznávanými pojmami. Som rád, že prijali naše pozvanie a napriek svojmu nabitému kalendáru sa dnes spoločne s nimi podelíme o naše impresie z prejdenej 20-ročnej cesty. Dámy a páni, najdôležitejšie je, že úspech Slovenska a výsledky práce slovenskej diplomácie dnes môžu pociťovať všetci občania našej krajiny. Mnohé z toho, čo sme dosiahli, dnes považujeme za bežné a zabúdame, že to vôbec nie je samozrejme. Dovoľte mi načrtnúť to, čo by som nazval trojitou transformáciou Slovenska a jeho zahraničnej politiky. Tá prvá je transformácia z kandidáta na člena najužšieho jadra Európskej únie. Pred 20 rokmi sme s okolkovanými československými bankovkami na Marku, Schilling či Frank hľadeli ako na stelesnenie prosperity. Dnes máme spoločnú menu. Pred 20 rokmi sme na hraničnom prechode v Bergu stali v dlhých radoch a nervózne sme v rukách zvierali pasy s drahými vízami, ktoré boli našimi vstupenkami do slobodného sveta. Dnes cestujeme po veľkej časti sveta bez víz a po Európe dokonca bez pasov a hraničných kontrol. Pred 20 rokmi sme snívali sen o jednotnej Európe. Dnes pomáhame tento sen naplniť iným
a završiť tak nedokončenú prácu Európy, osobitne na Balkáne. Tou druhou transformáciou je transformácia z konzumenta na poskytovateľa bezpečnosti. Na troskách Varšavskej zmluvy sme pred 20 rokmi robili poriadok po odchode sovietských vojsk. Dnes máme vďaka nášmu členstvu v aliancii tú najvyššiu mieru bezpečnostných garancií. Pôsobíme v 10 operáciách pod velením Organizácie spojených národov, Európskej únie a Severoatlantickej aliancie. Dokonca v ďalekom Afganistane výrazne prispievame k povojnovej obnove. Na Cypre popri vojenskej prítomnosti plníme podpornú úlohu pri riešení cyperskej otázky organizovaním bikomunitného dialógu. A mohol by som takýchto príkladov uvádzať viac. Treťou transformáciou je transformácia z príjemcu na donora rozvojovej pomoci. Od spustenia slovenskej oficiálnej rozvojovej pomoci v roku 2003 sa naša angažovanosť vo finančnom vyjadrení zvýšila 6-násobne. Realizovali sme viac ako 400 projektov oficiálnej rozvojovej pomoci a dnes jej objem dosahuje viac ako 60 miliónov eur ročne. Po tomto všetkom by sa mohlo zdať, že všetky tzv. Veľké zahranično-politické úlohy sme splnili. Mohlo by sa zdať, že absentujú strategické vízie. Dovolte mi preto ponúknuť vám niektoré. Poprvé, kríza eurozóny nám ukázala, že nestačí sa do Európskej únie dostať. Európska únia nie je zem zasľúbená, je to každodenná tvrdá práca, miestami byrokratická, možno nie vždy super atraktívna, ale je o to dôležitejšia. Musíme na Slovensku realizovať mentálny prerod, uvedomiť si, že Európska únia to sme my a nie úradníci v Bruseli. Európska únia to je Slovensko. Sme v jadre Európskej únie. Európska únia je kľúčom pre prosperitu Slovenskej republiky. A únia má čoraz viac konkurentov v globálnej politike i ekonomike. Preto je našim najprirodzenejším záujmom mať silnejšiu Európsku úniu a nie báť sa jej, prípadne ňou strašiť. Cesta vpred je viac Európy. Na tento mentálny prerod nemáme veľa času. V roku 2016 budeme predsedať Európskej únii a túto úlohu nezvládneme, ak neprekonáme provinčné myslenie a do seba zahľadené vnímanie sveta. Po druhé, máme jeden z najvyšších rastov HDP v Európskej únii a za 20 rokov sme stiahli 25% hospodárskeho zaostávania za priemerom Európskej únie. Stále však dosahujeme iba 75% toho priemeru. Našu ekonomiku nemôže ťahať do nekonečna niekoľko veľkých firiem. Nemôžeme byť do nekonečna dielňou Európy. Nemôžeme mať bez práce každého tretieho mladého človeka. Potrebujeme silné, stredné a malé podniky, ktoré vytvárajú najväčší počet pracovných miest. Potrebujeme prepojiť vzdelávanie s podnikateľským sektorom. Potrebujeme investície s pridanou hodnotou, nové technológie, inovácie. Potrebujeme spoluprácu našich a zahraničných univerzít. To je jadrom novej ekonomickej diplomácie, ktorú sa snažíme zaviesť. Po tretie, Severoatlantická aliancia je a zostane pilierom našej bezpečnosti, ale na bezpečnosť nám zostáva stále menej peňazí. Všetci za jedného, jeden za všetkých je princíp, ktorý platí aj v 21. storočí. Ale to už teraz nestačí. Nestačí len spoločná obrana. Potrebujeme obranu prepojenú a integrovanú. Preto hovorím o smart defense. Preto hovorím o pooling and sharing. Preto budujeme bojovú skupinu Vyšehradskej štvorky a preto uvažujeme o spoločnej ochrane vzdušného priestoru pre celú Strednú Európu. Po štvrté, hranice na západ sú otvorené, ale tie východné sú o to viac strážené. Mám na mysli šengenskú hranicu. Preto chceme a budeme vyvíjať maximálne úsilie, aby sa naši východní susedia k nám čoraz viac približovali. Hodnotovo, právne, ekonomicky, uvažovaním, víziou ich sveta aj spoločnosti. No a po piatej neposlednom rade sú výzvou nové kompetencie rezortu ministerstva zahraničia, či už v oblasti ekonomickej diplomácie, prezentácie Slovenskej republiky v zahraničí, v krajanskej a ľudskoprávnej agende, alebo v oblasti koordinácie európskych politík. To všetko nám v praxi naplňa ďalšiu dlhodobú víziu nášho rezortu, a to je vízia jednotného výkonu zahraničnej politiky Slovenskej republiky. Popri týchto výzvach samozrejme nemôžeme zabudnúť na tak povedať štandardnú, ale o to dôležitejšiu agendu nášho rezortu. To sú konzulárne služby, pomoc občanom Slovenskej republiky v zahraničí a ich ochrana. Je to oblasť, ktorá je a bude top prioritou nášho rezortu a chcem, aby sa počas môjho pôsobenia na čele tohto rezortu heslom našej práce stalo sme tu pre vás, pre občanov Slovenskej republiky. Nie sme všemocní, nemôžeme byť všade, nevieme robiť zázraky.
Chceme ale občanom byť čo najbližšie, neustále zvyšovať štandardy našich služieb a využívať pritom moderné technológie, zlepšovať komunikáciu, viditeľnosť aj dostupnosť nášho rezortu pre našich občanov. Dámy a páni, keď sa obzriem na uplynulých 20 rokov, mám pocit, že som žil s mojou krajinou úspešný príbeh. Je výsledkom kombinácie veľkého domáceho úsilia, spoľahlivej regionálnej spolupráce a veľkorysej pomoci zo strany našich priateľov z euroatlantickej komunity. Som rád, že náš úspech nesie aj pečať našej diplomacie. Naši hostia, a nielen oni, sú úspešnými pokračovateľmi tradície, ktorí nositeľmi boli osobnosti ako bol Štefánik, Hodža, Papánek či Osusky. Náš príbeh nekončí. Žijeme vo fascinujúcej, dynamickej dobe, ktorá je plná nových víziev. V porovnaní so situáciou spred dvoch dekád je Slovensko a naša zahraničná služba v úplne inej pozícii. Sme integrálnou súčasťou silnej komunity dobrých a rešpektovaných priateľov. Našim strategickým zámerom je ťažiť zo získaných skúseností a využiť príležitosti, ktoré vyplývajú z nášho členstva v Európskej únii, v Severoatlantickej aliancii a v ďalších medzinárodných organizáciách. Na pozadí globalizácie, geopolitických zmien, aktuálnych víziev všetkého druhu a takisto objektívneho potenciálu našej krajiny je zrejmé, že naše záujmy sme schopní efektívne presadzovať jedine cestou posilňovania pozícií euroatlantickej komunity na globálnej scéne. Toto je cesta, na ktorej bude náš úspešný príbeh pokračovať. Dámy a páni, ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na zaujímavú diskusiu.